Ahojte, pekný nedeľný večer vám prajem všetkým pri pravidelnej liveke. Som rád, že sa nám podarilo opäť stretnúť aj dnes, tak ako každý týždeň. A som veľmi vďačný za to, že napriek tomu, že mnohí z vás ste na dovolenke a oddychujete a tak ďalej, tak mi posielate veľké množstvo otázok a aj v priebehu týždňa reagujete veľmi intenzívne na aktivity, ktoré robíme my demokrati, alebo na situáciu, ktorá prebieha na Slovensku. Začnem dnes veľmi pozitívnou správou, za ktorú som naozaj veľmi rád, a to je to, že Alexandra, teda dáma, ktorá mala nehodu, ako viete, a dlhé mesiace bola v Spojených štátoch a vláda jej odmietala pomôcť doviezť ju na Slovensko, napriek tomu, že rodičia sa o to snažili, tak po veľkom tlaku, ktorú sme spoločne aj s médiami urobili, spoločne aj s organizáciou Donio, kde sme zbierali peniažky na jej prevoz, tak teda nakoniec Šuta Ještok našiel veľkodušne asi 1/4 z tých peňazí, ktoré prejazdili len na výletoch na olympijské hry alebo na majstrovstvá Európy o futbale, a teda súhlasil s tým, že sa nielen pre Alexandru, pre Sašku, ale aj pre ďalších dvoch pacientov zo Slovenska letelo, jednak do Spojených štátov amerických a jednak do Ázie. Tak som za to rád, že všetci sú doma, a toto je presne dôkaz toho, že keď sa chce, tak sa pomôcť dá. A nebyť toho, že sme spoločne tlačili tak, ako sme tlačili, tak by Šuta Ještok ani vláda nikdy nesúhlasili s tým, aby sa pre týchto troch Slovákov išlo. A z tohto hľadiska sa ten náš tlak naozaj oplatil a som rád, že sa to podarilo. Takže dobrá správa na začiatok. Ale tým som asi v rýchlosti prešiel všetky dobré správy, ktoré som si urobil na klasický úvod týždňa. Pretože už druhá správa je vlastne zopakovanie toho, o čom sme informovali na začiatku týždňa. Juraj Šeliga robil tlačovú konferenciu, a to je to, že vlastne dnes orgány činné v trestnom konaní a prokuratúra, ale aj vyšetrovatelia, ktorí sú naozaj poplatní vládnej moci, robia všetko preto, aby sa zamietol celá kauza, celý súbeh informácií a tiež aj obvinení v kauze Očistec pod Koberec. No a to sa samozrejme týka Gašpara, to sa týka Bedera a ďalších. Takže robia všetko preto, aby teraz očiernili prokurátora, ktorý to mal na starosti ešte v rámci úradu špeciálnej prokuratúry, a tým, že ho chcú očierniť, tak následne mu chcú zobrať dohľad nad týmto spisom. Juraj o tom informoval a uvidíte, že tak skončí. To znamená, cieľom je jednoducho odpáliť slušného prokurátora a tým pádom vlastne spochybniť celú kauzu a očistiť Gašpara a Bedera a ďalších. A to je presne to, čo sme varovali, čo sme hovorili celý čas, že sa bude diať, a to sa aj deje. A je pre mňa nepochopiteľné, že sa tomu veľmi nevenujú ani iné opozičné strany, ale ani médiá to nejako zásadne neriešia, lebo zjavne asi nemôžu. No, zakázali im to vo vládnej koalícii, aby médiá o tom informovali, ale to je naozaj zásadný zásah do spravodlivosti na Slovensku a uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. No a samozrejme v tejto súvislosti treba povedať aj to, že to súvisí aj s rôznymi ľuďmi, ktorí majú rôzne ťažko zdôvodniteľné majetky, ktoré nám dobudli, no a jedným z nich je aj Šuta Ještok. A to je ďalšia informácia, s ktorou sme prišli my demokrati, a to je to, že len náhodne sme objavili 5 fotiek s 5 extrémne drahými modelmi hodiniek, ktoré má na ruke Šuta Ještok, a len tak v rýchlosti sme to vyrátali, že len tieto hodinky stáli 40 000 eur. Ja sa pýtam, odkiaľ Šuta Ještok má peniaze na takýto majetok. Okrem toho samozrejme má luxusné autá, má dom, má byt. Tak sa pýtam, odkiaľ, lebo jeho príjmy zo štátnych funkcií, teda ako úradník, oficiálne niekde právnik na správe štátnych hmotných rezerv a tak ďalej, to ani náhodou nestačilo na to, aby oficiálne príjmy zodpovedali tomu majetku, ktorý má. No a to je presne o tom, že títo smerohlasáci, oni sa budú navzájom kryť a robiť všetko preto, aby sa na tie ich zlodeny neprišlo, ale verte mi, že možno niekedy tie božemliny melú pomaly, ale oni melú isto a príde aj na nich. A príde aj na majetok Šutaja Ještoka, ktorý sa hádzal o zem v minulosti pri rôznych situáciách, kde akože bojoval proti korupcii, a pritom myslím si, že v jeho prípade bolo treba sa najprv veľmi intenzívne pozrieť do zrkadla. No a keď to nedokáže on, tak to spravia za neho niektorí iní, a budeme pokračovať v tom, aby sme si veľmi dôkladne pozreli majetok jednotlivých predstaviteľov vládnej koalície, ktorí sú.
No a v tejto súvislosti sa samozrejme budeme pozerať na majetok aj pána Tarabu. A opäť ďalšia tlačová konferencia, ktorú sme mali, ktorá hovorí o tom, ako je životné prostredie za tejto vlády prakticky v troskách. Kvôli Tarabovej nečinnosti a neschopnosti nám hrozí, že Slovensko stratí 2 miliardy eur z plánu obnovy. Už to hovoria aj samotní úradníci, ktorí patria aj pod túto vládu úplne otvorene. Taraba a Dolinkova sú dva najväčšie problémy z hľadiska eurofondov. To hovoríme aj my, že to sú dvaja mimoriadne neschopní členovia vlády. No a Taraba samozrejme, okrem toho, že nie je schopný čerpať eurofondy a robí všetko preto, aby zničil naše národné parky, tak dokonca ešte aj svojim nariadením zrušil možnosť pre školy v prírode a pre podobné občianske združenia, ktoré majú na starosti vzdelávanie detí a mládeže v oblasti ochrany prírody, tak on im zrušil možnosť žiadať si o dotácie do výšky 8000 eur. To je tak polovica hodnoty jedných hodiniek Šutajových Heštokových. Tak ani to si nemôžu požiadať na školy v prírode pre detičky, pre materské školy, pre základné školy, občianske združenia, lebo im to Taraba zakázal. Tak toto je presne dôkaz toho, akú vládu sme si zvolili a akú vládu tu máme. A myslím si, že je na čase, aby sme tú vládu poslali kade ľahšie, aby sme robili v tejto oblasti naozaj silné kroky a myslím si, že už sa blíži ten čas, aby sme spustili intenzívnu opozičnú prácu aj v uliciach a to s príchodom jesene. Ďalšou témou, ktorou chcem preukázať to, akým spôsobom funguje Smerohlas, sú čistky a vyhadzovanie dlhoročných odborníkov na kultúru v meste Kežmarok. Len pripomínam, že tam je Ferenčák primátor, blízky, možno najbližší, ako sa len dá, kamarát Pellegriniho. No a tak on samozrejme, keď moderátorka miestnej televízie, ktorá tam fungovala desiatky rokov, keď moderátorka chcela, aby aj opozičný hlas zaznel v diskusii, tak ako reakciu nechal Ferenčák vyraziť. A keď sa aj zastal kolega, tak nechal vyraziť aj jeho. Toto je realita, ako si oni predstavujú slobodu slova a demokraciu. A toto, čo robia v Kežmarku, robia aj v celej krajine. Takto to vyzerá za Smerohlasu. A myslím si, že je skvelé, že Janka Majorová-Garstková, naša okresná predstaviteľka v Kežmarku a zároveň bývalá poslankyňa Národnej rady na to poukázala, informovala o tom, ona sa aj osobne pozná s tými ľuďmi, spolupracovala s nimi v minulosti a vie, že sú to rovní ľudia, ktorí dnes trpia len kvôli tomu, že Smerohlas neznáša žiadnu formu oponentúry, lebo vedia, že sú neschopní a že opozícia im to vždy ukáže. No a ďalšími témami sú trošku vojenské témy. Prišla oficiálne potvrdenie od Spojených štátov amerických na vrtuľníky Viper, to sú vrtuľníky, o ktorých som hovoril, že to je kompenzácia za tie MIGy, ktoré sme dali na Ukrajinu. No tak uvidíme, ako na to zareaguje ministerstvo obrany, ale ja počúvam z každej strany, že Kaliňák už hovorí, že nech zabudne každý na tie Viper, že to je politicky nepriechodné, že oni to v minulosti kritizovali a tým pádom on to nebude pretláčať cez Smer a tak a jednoducho. Viete, na úkor obrany schopnosti Slovenskej republiky sa budú chovať úplne nezmyselne. No a už počúvam aj o rôznych iných, že on chce iné vrtuľníky kúpiť, tie budú samozrejme za plnú cenu a tak ďalej. Jednoducho klasika. Toto mohlo byť mimoriadne výhodné pre Slovenskú republiku, toto Kaliňák neurobí, ale radšej niečo oveľa drahšie a netransparentné, tak ako iba on dokáže nakúpiť so spriaznenými firmami a tak. A uvidíme, aký bude výsledok tohto celého, ale ja vám hovorím, že moje informácie znútra ozbrojených síl hovoria, že Kaliňák im oznámil už, že to odmietol. Takže tak, toľko k tým Viperom. Keď sa ešte budete pýtať potom, tak sa môžeme o tom pobaviť viacej. No a ďalšia téma je F-16, ktoré prišli na Ukrajinu. Prvé F-16 tam už lietajú, prví piloti sú vycvičení. Ja som za to veľmi rád, lebo to iba preukazuje to, že ako opäť raz jedna Kaliňák klame, ktorý hovorí, že nikto iný nedáva stíhačky, len Slovensko. Tak okrem nás, Poliakov a ďalších krajín, ktoré dali stíhačky už predtým, tak teraz sa pridali Holandiania, Dáni, Nóri a pridajú sa aj Spojené štáty, robia výcvik spoločne. Česká republika participuje na výcviku pilotov pre F-16. Jednoducho normálne krajiny s normálnymi vládami pomáhajú Ukrajine a potom tu máme slovenskú vládu, kolaborujúcu s Ruskom. Takže žiaľ, ale za Ukrajincov som veľmi rád, že prvé F-16 tam sú a celkovo ich tam príde v priebehu roka od teraz približne 80, viac ako 80. A to je naozaj už, nehovorím, že to je všeliek na všetky problémy na Ukrajine, ale je to vec, ktorá pomôže Ukrajincom veľmi intenzívne, lebo každá jedna z tých stíhačiek slúži ako samostatný prostriedok aj na protizdušnú obranu.
a aj na podporu pozemných jednotiek, takže má to samozrejme svoj efekt. No, a posledná vec, ktorú tu mám, sú olympijské hry. Už sa ani nechcem veľmi zaoberať tým, ako Smerohlas a Taraba a kadejakí ďalší zblúzdenci namiesto toho, aby riešili problémy reálne na Slovensku, tak sa zavzdušňovali o ceremoniály a neviem čo všetko. Teraz ponovom zase tam útočia na nejakú boxerku, od ktorej už sa ukázali aj fotky ako malého dievčatka, žiaden prerobený chlap a nič podobné. Ja len chcem pripomenúť naše športovkyne v Československu, ktoré tiež niekto obviňoval a vtedy sme boli na nich hrdí. Obviňovali ich, že či nemajú príliš veľa mužských hormónov a tak ďalej. A viete, teraz tu to bude niečo také Taraba nechutné hovoriť a urážať ľudí a tak ďalej. Keď pred 4 rokmi na olympiáde bola tá boxerka, tak vtedy nikomu nevadila, lebo vtedy prehrala, tuším, vo štvrťfinále a teraz tu budú niekto na ňu iba nadávať, ale pointa je taká, že mali by sme sa radšej pozrieť na to, v akom stave sú slovenské športové zväzy a kluby a ako sme na tom, že máme najmenšiu výpravu športovcov v histórii a namiesto toho, aby sme stovky tisíc dávali do športu navyše a milióny, tak namiesto toho stovky tisíc míňa Pellegrini a Šuta Ještok a ďalší na tom, že chodia na výletiky na celý týždeň do Francúzska na olympijské hry, kde iba hanbu robia. Takže myslím si, že toto je skôr to, čo sme sa mali, na čím sme sa mali zamyslieť, lebo Alexandra nechceli dať 100 tisíc na prevoz na Slovensko, ale on sám stal 100 tisíc, jeho cesta aj viacej do Paríža na týždeň, však Šuta Ještok. Takže asi toľko na úvod z mojej strany. Držme našim športovcom palce, dnes opäť výborná reprezentácia od našich strelkyň. Držíme vodákom a tak ďalej, gratulujeme samozrejme Beňušovi k bronzu. A ďalším štvrtým miestam samozrejme naša tenistka Anna Karolina Šmidlová, skvelý výsledok a tak ďalej. Tak tešme sa zo športu, nerobme z olympiády politiku, nerobme nechutnosti a radšej sa zamyslíme nad tým, akým spôsobom podporovať šport na Slovensku a v tomto naozaj urobil skvelú robotu Richard Nemec, náš Ríšo Nemec, bývalý reprezentant vo volejbale, zároveň tréner reprezentácie vo volejbale a teraz je tu náš odborník na šport, ktorý prišiel aj s návrhom zákona, no ale čo už dnes presadiť popri týchto jedincoch vo vláde, čo si budeme hovoriť. No, dobre, toľko na úvod odo mňa a teraz prejdem na vaše otázky, prišlo ich neúrekom a ešte vás poprosím naozaj, lebo stala sa nám tu taká situácia, že chodívajú sem trolovia, neodpovedajte na nich, prosím vás pekne, naozaj úplne v pohode, ich nechajte, nech si vypíšu, čo chcú. Oni tým zvyšujú reach vlastne celého vysielania a na konci ich aj tak všetkých zablokujem, takže neminajte si ani energiu, ani nervy na to, aby ste odpovedali nejakým bláznom, ktorý za 5 centov si dokáže robiť hanbu sebe a celej svojej rodine. No a tak sa radšej sústredme a kľudne dávajte radšej otázky, čo vás zaujíma. A idem na tie vaše, ktoré ste poslali v priebehu dňa, len si to refreshnem. Takže tak. Mediálna Sova SK, dobrý večer pán Naď, čo si myslíte o zákulisných informáciách o zlúčení PS a SAS a následnom dosadení Korčoka za predsedu? Podľa našej analýzy to k tomu speje. Viete čo, asi bude viacero otázok na Ivana Korčoka, ja to skúsim do jednej odpovede a potom už na ďalšie asi nebudem odpovedať, aby sme sa neopakovali, ale nie je dôležité to, že kde Ivan ide alebo neide, alebo čo robí a možno, že ani sám ešte nevie. Teraz sa rozhodol, že chce byť v politike, ale ešte zvažuje, aké sú kroky, dáva si to merať a tak ďalej. Ako to je v pohode. Dôležité je si to odmakať. Viete, každý si to musí odmakať. Tu nie je nejaký mesiáši prídu a zachránia celý svet. Jednoducho každý, kto chce byť v politike, kto chce byť v prvej línii, vie, čo to znamená, aké sú to obmedzenia, aké sú s tým problémy a tak ďalej. Čiže dôležité je, aby sme dokázali zostaviť vládnu koalíciu po ďalších voľbách a to, kde, kto bude, akým spôsobom alebo nebude, tak to je irrelevantné. Mimochodom, v tejto súvislosti poviem už to, že ja som to povedal aj verejne a opakovane, aj do médií, že ja som nikdy nelpel na storičke predsedu alebo niečo podobné, je to makačka a povedal som, že keď Ivan bude chcieť byť u nás predseda, kedykoľvek sa vieme dohodnúť na tom, aby bol, lebo ide o vec. Hej, nejde o storičky ani nič. No a dneska aktuality tam napísali nejaký komentár, že si vedia predstaviť Korčoka s Naďom na pive, ale nevedia si predstaviť, že by Naď mu umožnil ísť za predsedu. Tak stačí, aby si pozerali môj Facebook alebo moje vyjadrenia k tomto, myslím, že aj v aktualitách dokonca sa to hovorilo pána Hanáka
v relácii, že som kedykoľvek ochotný odstúpiť z pozície predsedu, ak by išlo dobrú vec, takže len toľko, akože keď niekto silou mocou chce akože kritizovať a pritom si neurobi ani základnú novinársku prácu, aby si pozrel moje vyjadrenia k tejto veci, tak potom sa dosť osmiešní a myslím si, že ten komentátor v aktualitách sa dosť osmiešnil, teda ak náhodou ho niekto poznáte, čo to pozeráte, tak mu to kľudne pošlite, že začiatok dobrého komentáru z jeho strany by bolo preveriť si realitu, aká je a nevymýšľať si z prsta nejaké nezmysly. Takže Ivanovi ja držím palce. Byť v politike je náročná vec a je to veľká zodpovednosť a je to aj ťažké, ale myslím si, že keď pospájame sily, tak bude dobre. Len je dôležité naozaj myslieť v prospech Slovenska, a nie parciálne v prospech nejakých strán. Mário Ferenc, dobrý deň pán, na čo hovoríte na to, že Fico má inú retoriku na Slovensku a inú v Bruseli? Všetky tieto veci sú dohľadateľné na internete. Mohli by ste na to poukázať a ukázať, akého máme klamára premiera, plus dohľadať všetky veci, kde vedome klame a dennodenne na to poukazovať? No je to tak, však viete, on tuto podpísal s Denisom Šmihalom, s ukrajinským premiérom, medzivládnu dohodu o tom, že Slovensko podporuje Ukrajinu na vstupe do NATO, a na druhý deň povedal Slovensko rozhlase, že to nikdy nepovedal. A pritom je to čierne na bielom. Takže to je tak, Fico je klamár, vždy bol klamár, bude klamár, len žiaľ jeho voličom to je jedno. Hej, oni jednoducho, aj keby niekoho zavraždil v priamom prenose, tak povedia, že sa to nestalo. Takže môžeme mi na to upozorňovať, že on klame a hovorí v zahraničí iné ako doma, je to úplne jedno. Zornička, Zorničko a zdravím Jarko. Čo hovoríte na režim vstupu Rusov a Bielorusov do Maďarska? Čo s tým plánuje Brusel robiť? Existuje vôbec riešenie? Je to vážny problém, naozaj, lebo cez Maďarsko budú chodiť mnohí agenti ruskí do celého Schengenu. Takže viem, že Európska komisia sa na to pozerá a určite príjmu nejaké opatrenia. Lebo my sme stále o to vyrazili 40 agentov aj s rodinami a vidím, že teraz za tejto vlády ich budú všetkých tu vítať so šampanským v ruke a s kaviárom. Nie? Takže asi tak. Zuzana Clark. Dobrý večer, pán Jaroslav Naď. Prečo zlovláda Slovenska je ticho ohľadne situácie na Blízkom východe? Ako hodnotíte budúcu aktívnu spoluprácu medzi Veľkou Britániou, teda Spojeným kráľovstvom a baltickými spojencami NATO? Nový premiér UK má spustiť veľmi rýchlu výrobu dronov a iných komponentov do obranných zbraní na podporu Ukrajiny. Áno, krajiny, ktoré majú zdravý rozum vo vláde, čo žiaľ na Slovensku v súčasnosti nie je, veľmi intenzívne spolupracujú na rôznych projektoch, ktoré smerujú k posilňovaniu obrany aj tých krajín, ako vrátanie Pobaltia, ako hovoríte, a tiež pre podporu Ukrajiny. U nás jednoducho v tejto veci sme úplne mimo akýkoľvek spolupráce a zároveň Kaliňák hľadá iba možnosti biznisového prepojenia na jemu spriazené firmy. To je všetko. Takže z tohto hľadiska naozaj to dobre nevidím. A áno, naša vláda je navyše absolútne ticho ohľadom situácie na Blízkom východe, kým iné krajiny, teraz som zachytil Poľsko a tak ďalej, vyzývajú, aby necestovali ich občania či do Libanonu, do Iránu, do Izraela a tak ďalej, tak naša vláda je tichučko, nič nespomína, nehovorí, tvári sa, že neexistuje, lebo ten lenivý kapor, či ako ho to nazval Fico, toho ministra zahraničných vecí, ktorého tam máme, tak ten jednoducho nechápe ani realitu, nevie sa k ničomu vyjadriť, takže čo už od neho čakať. Najhorší minister zahraničných vecí, zvolím si povedať, od čia sme čiara, lebo ešte voľa, kedy sme tam mali nejakú tú hruštičku už v natúči, čo? To bola hrôza, ale odtedy najhorší minister zahraničný Blanár, absolútne s prehľadom. Katka Helisková, srdečne pozdravujem. Neviete, v akom stave je prípad rozkrádania na vojenskom spravodajstve? Od tlačovky pána Hamrana a prokurátora zostalo ticho a pritom ukradnuté peniaze boli v obrovskej výške. Robíte skvelú opozičnú politiku a držím vám palce. Ďakujem pekne, pani Katka Helisková. No, viete, to je tak, že to rozkrádanie sa malo stať, tak toto poviem, lebo ešte nikto nie je odsúdený, sú tam nejakí obvinení. Za vlády Fica a Pellegriniho. No a teraz tu máme vládu Fica a prezidenta Pellegriniho a na obrane je šéfom vojenského spravodajstva minister obrany Kaliňák, ktorého blízki nominanti a kamaráti mali participovať na tom rozkrádaní vojenského spravodajstva. No tak čo si k tomu povieme, hej? Ak si niekto myslí, že oni dnes nejakým spôsobom budú napomáhať tomu, aby sa to vyšetrilo, tak musí byť veľmi naivný. Martin Zik, Rusko dokáže mesačne vyprodukovať 600 tankov podľa Medvedeva. Realita bude možno maximálne niekde okolo 50. Prečo krajiny podporujúce Ukrajinu nezvýšili výrobu tankov priamo pre Ukrajinu? Ale zvýšili. Ale zvýšili a veľmi intenzívne, len nábeh výroby trvá, ale už sa tam dostávame. Takže výroba ťažké techniky, vrátanie tankov výrazným spôsobom narastla.
Slavomír Láska. Zdravím z Košíc, pán Naď. Chcem sa opýtať, aký je váš názor, kedy sa pán Korčok rozhodne vstúpiť demokratom alebo inej opozičnej strane. Už som sa k tomu vyjadril. Ešte ďalej pokračuje pán Láska. Môj názor je, že Šimečkovi už dochádza dých a jeho preferencie už budú len klesať. Držím palce, aby sa Korčok správne rozhodol a vstúpil k demokratom a tak sa stanete najsilnejšou opozičnou stranou. Tak ešte raz, nechcem sa to opakovať o Ivanovi, my sme naozaj kamaráti štvrťstoročie. Ja si ho vážim, máme dobrý vzťah, ukázali sme spoločne ako tandem minister obrany, minister zahraničných vecí, že vieme urobiť mnohé aj ťažké rozhodnutia, dobre, zodpovedne. Mne sa s Ivanom robilo vždy dobre a vedel by som si predstaviť našu spoluprácu určite naďalej v rôznych formách a Ivan sa musí rozhodnúť, ako to chce ďalej robiť. On vie, že však priebežne si píšeme, voláme, jednoducho, keď bude mať čo povedať, tak mi to určite povie a tak, hej, asi toľko by som k tomu povedal. Martin Zik, ďalšia otázka. Je možné, že ak by Kamala Harris vyhrala prezidentské voľby v USA a vojna na Ukrajine by v tom čase ešte trvala, tak by tlačila na zvýšenie pomoci pre Ukrajinu? Ako ju vnímate ako političku? Určite ju vnímam ako lepšiu alternatívu pre svet, ako zvolenie Trumpa, aj keď už som to raz tu aj hovoril asi v tejto liveke, že ja osobne sa hlásim skôr k republikánom, ale k republikánom typu Ronald Reagan a nie, alebo George Bush, ale nie k republikánom typu Donald Trump. Takže pokiaľ bude Trump kandidátom republikánskej strany, tak vždy budem akéhokoľvek demokrata podporovať na prezidenta vrátane Kamaly Harris. A budem rád, keď zvíťazí a verím, že zvíťazí, aj keď to bude naozaj náročné. Otilia Polakovičová, ste motorom opozície, aj keď nie ste v parlamente. Som rada, že som vás volil a budem znova, nesklamali ste. Ocenujem hlavne, že ste sa zastavili Čurilovcov. Treba stále dookola vysvetľovať fakty, niektorí ľudia konečne pochopia. Áno, snažíme sa, Juro Šeliga robí fantastickú prácu v súvislosti s Čurilovcami. Robíme opozičnú prácu, ako len vieme. Verím, že sa budeme dostávať aj viac do médií, ale úplne nás do žiadnej diskusie nás nevolajú a tak, ale OK, nebudeme už, ako najprv ma to rozčulovalo a hovorím si, že aké to je nefér a potom si hovorím, že viete, akože mávnem nad tým rukou a my si ideme robiť svoje, chodíme za ľuďmi, aj včera bola Monika Masaryková, bola v Banskej Štiavnici, hovorila mi, že ľudia boli zlatí voči nej, že to bolo super, ďalší ľudia chodia po Slovensku, Juro Šeliga bol na Orave, Edo cestuje po Slovensku, stretáva sa v malých dedinkách s ľuďmi, debatuje. Jednoducho robíme tú robotu naozaj, ako len vieme, naplno a prináša to ovocie. Prináša to ovocie. Dnes bola niekde taká tabuľka, že ako jednotlivé politické strany, koľko majú členov a my máme viac členov na Slovensku, ako má najväčšia opozičná strana PS. Hej? My máme naozaj, akože makáme, ľudia sa k nám hlásia. Tento týždeň sme znova prijali ďalších 15 členov v rámci za jeden týždeň, ktorí sa prihlásili. A tak, jednoducho robíme si svoju robotu a bude dobre. Viktor Chovan, dobrý deň, pán Naď. Chcel by som sa opýtať, kedy už konečne štáty patriace do NATO zareagujú na padajúce ruské drony na území Rumunska. Akože to fakt čakáme, kým niečo veľmi zlé sa stane? No tie ruské drony, to sú len pozostatky, ktoré boli zničené protizdušnou obranou ukrajinskou, alebo zlyhali a myslím si, že to Rumuni majú vcelku pod palcom a pokiaľ by išlo o priamy útok na Rumunsko, tak by bola situácia samozrejme iná. Prečo vojska NATO nevstúpia na pozvánku Ukrajiny na ukrajinské územie a čisto náhodou sa tam stretnú s ruskými nacistami a ich kopnú konečne niekam? To sú ťažké debaty toto, lebo naozaj veľmi dôležité je, aby nevznikala ďalšia eskalácia konfliktu. Musíme byť veľmi opatrní. Na druhej strane, pokiaľ Rusi budú vidieť, že do nekonečna budeme cúvať pred ich útokmi a agresiou, tak si budú dovolovať viac a viac. Takže myslím si, že sa veľa poučili krajine na to, z toho, čo sa deje na Ukrajine. Vládko Doktorík, zdravím pán Naď, pozdravujem demokratov a držím palce v ďalšej plodnej práci. Nedal sa mi znova sa opýtať, či by sa akože atentát na moskovského sociálneho demokrata nedal vyšetriť nezávislou organizáciou. Proste nejako, pretože si myslím, že by sa ľudia na to zložili. Všetci chceme poznať pravdu. No však vidíte, v Amerike je vec verejná z vyšetrovania pokusu atentát na Trumpa a na Slovensku je to vec tajná. A jediný, kto to môže rozhodnúť inak, je minister vnútra a premiér a oni samozrejme veci tajia, lebo to komunikujú tak, ako im to vyhovuje. Matej to, dobrý deň. Zaujímal by ma ekonomický program demokratov. Aké opatrenia by Slovenská republika mala urobiť, aby sme boli viac konkurencieschopní, aby sme ekonomicky rástli? Ďakujem pekne, Todd.
Pán Tóth, ja som veľmi rád za to, že máme naozaj top odborníkov na rôzne témy a aj na verejné financie máme či už Eda Hegera ako bývalého ministra financií. Pripomínam, že predtým bol predsedom výboru pre rozpočet a financie. Ďalší odborník je Ľubo Jančík, to je bývalý štátny tajomník. Čiže jednoducho tých odborníkov, Jožko Mihál a Karel Hirman, my máme a chystáme program, robíme na programe, ale teraz vám môžem povedať úplne jasne, že našim cieľom je jednoznačne podpora podnikania na Slovensku, podpora živnostníkov. Teraz štát, vláda ide bojovať proti živnostníkom, ktorí sú hnacím motorom vlastnej ekonomiky našej krajiny. Čiže podpora živnostníkov, podpora malého a stredného podnikania, podpora priamych zahraničných investícií, zníženie odvodového daňového zaťaženia podnikateľov, snaha o zvýšenie zamestnanosti, otvorenie pracovného trhu a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho normálna pravicová politika, ktorá bude smerovať k tomu, že sa bude našej krajine ekonomicky dariť, lebo žiaľ za týchto socialistov karpatského typu za tým sa našej krajine určite dariť nebude. Ala Mišíková, cez vaše lajfky sa vraciam do detstva, kedy sme počúvali Slobodnú Európu ako závan slobody, akurát, že potajomky. Dúfam, že až tak hlboko neklesnú, aby zničili opozíciu. Viete čo, minule mi jeden môj známy napísal, že v robote videli, že sledoval lajfku, že tam dal like a kvôli tomu mu povedali, že ešte raz sa to stane, až ho vyrazia z práce. Robí v štátnej správe. Takže takto to je. Takto to je. Normálne, že keď tuto spolu komunikujeme a rozprávame sa, tak ešte aj to im vadí. Veď oni boli najradšie, aby sme mali všetci náhubky, aby sme nič nemohli hovoriť, aby sme mali hlavu dole, tak ako PSK povedalo, že 100 dní pokoja, tak oni by chceli, aby tu boli 4 roky pokoja. Ale tak to u demokratov sa im teda nestane, hej, to si môžu byť istí. Mário Baláš, musím sa vrátiť k tomu, čo sa stalo na zahájení olympijských hier. Ako kresťana ma to poborilo. Áno, máme kopec iných problémov, ktoré treba riešiť, ale ak sa nebudeme k tejto téme jasne vyjadrovať a budeme váhaví, Fico to využije. Takéto veci mu naravne hrajú do kariéry a bežní ľudia na to počúvajú. Prosím vás pekne, umenie. Umenie, kultúra národa je v každej krajine iná. Ten divadelný súbor vo Francúzsku je známy tým, že robí takéto veci. A teraz čo, celý svet sa budeme hádzať o zem? Však otvorili, urobili otvárací ceremoniál a bodka. Ja som počul, že farári to riešili počas omší svätých, že sa zavzdušňovali kultúrnym programom olympijských hier. Zaujímavé. Nepočul som farárov, že by odsudzovali to, že Putin vyvražďuje Ukrajincov nevinných. Tam sú opatrní. Viete, ja som človek, ktorý je skôr konzervatívny, mierne konzervatívny. Naša politika je stredová, my hľadáme riešenia a nie je tu to zavzdušovať nad tým, či nejaké umenie sa niekomu páči alebo nepáči. Ja nepovažujem sa za odborníka na umenie. Ja neviem ohodnotiť umenie. Možno, že vy ste, možno, že tu sú ľudia, ktorí sa vedia. Ja sa venujem iným témom. Ale jednoducho vždy budem považovať umenie za vec, ktorá sa niekomu páči alebo nepáči, ale nie za vec, za ktorú by sme mali niekoho trestať alebo niekomu nadávať. Lebo to nie je správne. A to, či to pomáha Ficovi, no nepomáha to Ficovi. Ficovi pomáha to, keď hráme jeho hru. On potrebuje odvrátiť pozornosť od jeho zlodejín a od zla, ktoré robia. A my tu akože máme hrať túto jeho hru. No nie, nehrajme ju. Povieme mu, kašli typek nekrásce na ceremoniál. My chceme vedieť, kedy budú lacnejšie potraviny, ktoré si nám slúbil. Lebo s tým vyhrali voľby. Lacnejší benzín, lacnejšia elektrika, voda, plyn, všetko bude lacnejšie. Mier zabezpečí, on je tvorca mieru. No kde je ten mier? To sa ho pýtajme. Na toto sa ho pýtajme. Nie na otvárací ceremoniál olympijských hier. Oswald Brandstetter. Dobrý deň, navrhoval by som za demokratov začať petíciu na udržanie zachovania daňového bonusu. Myslím si, že je to úplne top téma. Bude katastrofa aj pre voličov tejto koalície, keď to bude... keď sa to zruší. Parlamentná opozícia bude ako obyčajne ticho. Skúsme si osvojiť túto tému. Mysleli ste rodičovský bonus, áno, samozrejme, však my sa tomu venujeme opakovane, to hovoríme, jedoval tlačovku, kde o tom hovoril, lebo opäť, viete, to sa dotne, to bude približne 100 eur na dieťa, naozaj, minimálne. Keď má niekto dve deti, tak to budú 200 minimálne, o ktoré príde každá rodina. Toto je realita. Sociálny demokrat Fico. Čo sa dá, tak to ukradnú a ešte ľuďom zoberú. Ale bude hovoriť, že on vlastne bojuje za ľudí. Pritom bojuje len za jeho ľudí. Mária Mozová, ďakujem, že sa konkrétne vyjadrujete k jednotlivým témam, či už vy, pán Heger, pani Žitňanská, pán Šeliga, pán Kiča, bývalý minister hospodárstva. Bolo by dobre, keby ste mali odborníkov aj na školstvo a zdravotníctvo, tak ako
takisto k miestnej samospráve. No my máme aj na školstvo, aj na zdravotníctvo, aj na miestnu samosprávu, veď na zdravotníctvo je predsa Andrejka Letanovská, ale aj Vilo Novotný, ktorí sú známi verejnosti ako lekári, ktorí sú aj aktívni v politike, u nás sú v strane obidvaja. Miestna samospráva, kto môže byť lepší odborník ako náš Fero Olha, ktorý je podpredseda strany a je predsa primátorom krajského mesta Prešov. No a na školstvo máme tiež viacero ľudí, ale jednoducho áno, potrebujeme byť viditeľnejší v tých témach a v tých vyjadreniach. Takže v tomto ešte plánujeme nejaké posilnenie. Peter Mozer, pekný deň prajem. Čo si myslíte o zrušení analytických oddelení na viacerých ministerstvách? No, samozrejme. Akože to je čistá pravda. Oni nám aj povyhadzovali všetkých tých, ktorí by im dokázali zrkadlo nastaviť vnútri ministerstiev, aké robia koniny. Tak ich povyhadzovali normálne. Neviem, či ste zachytili, píše pán Mozer, že zachytili viaceré odborné úvodzovka vyjadrenia štátneho tajomníka Mozera v poslednej dobe jednak ohľadom MIGov, kde vyjadril možnosť fungovania F-16 spolu s MIGmi, alebo vyjadrenie ohľadom strelieb systému S-300 v Bulharsku. Podľa neho strieľali naše S-300, ale z verejných zdrojov sa dá nájsť, že boli zapojičené od Bulharov. To si myslí, že sa tie veci naozaj nedajú overiť z verejných zdrojov. Prosím vás pekne, hentej štátny tajomník, on je, teraz sa objavili také fotky, ja ich niekedy zverejním, ako opitý sa fotil a taký reper on je vraj z Poltára. Naozaj Kaliňák vyťahol teda veľmi vysoký kaliber za svojho štátneho tajomníka. Áno, ja som tiež zachytil, že on hovoril, že naše S-300 boli v Bulharsku na cvičení, no nie, neboli. Takisto, ako sme ich nemohli nikde inde vyviezť, lebo jednak sme mali len 20 rakiet k dispozícii a jednak Rusi nám zakazovali s nimi ich cvičiť, kade-tade. Takže áno, situácia bola iná, monolisto pán štátny tajomník doštuduje nejaké reperské príručke popri pohárikoch, pri ktorých sa rád fotí. No a čo sa týka MIGO 29, tak veď, akože baviť sa s ním vôbec, ako to ani nemá význam, ja ani nezvyknem reagovať na ňo, lebo jeho vedomosť končí nejakými cinovými vojačikmi, s ktorými sa ešte asi predvčerom hral, a to je všetko, takže darmo sa vyjadrovať o nejakých štátnych tajomníkov. Kaliňák je známy tým, že si on veľmi dobrých, kvalitných spolupracovníkov neberie k sebe, aby popri nich svietil. Ja som to robil inak, ja som mal skvelý tým, naozaj top odborníkov, či to bol Martin Stanár, Marian Mayer a množstvo ďalších, to sú x ľudí. Naozaj klobúk dole pred nimi, všetko boli odborníci na slovo vzatí, dlhoročne pôsobili v rezorte obrany. No a Kaliňák tam doniesol ľudí, ktorých sa každý chyta za hlavu aj v rezorte, čo má s nimi spolupracovať. Jaroslava Machanová. Pozdravujem, pán Naď, veľká vďaka vám a všetkým demokratom za vašu námahu a drive vo vašom boji. Veľmi oceňujem spoločné podporné vyhlásenie špeciálnych prokurátorov za Čurilovcov, len ma mrzí, že podobné vyhlásenie zatiaľ nedal pán Hamran za svojich bývalých prenasledovaných spolupracovníkov. Neviete, neuvažuje ďalšie spolupráce s demokratmi? Demokrati sú jediná ozajstná opozícia. Konečne niečo o vás za demokratov aj v médiách, veľmi vám držím palce. Ďakujem pekne, pani Machanová. Štefan Hamran, naozaj on si vybral čas na rozmyslenie, čo bude robiť ďalej, či bude v politike, alebo nebude v politike. A ja rozumiem, že to nie je ľahké rozhodnutie a treba to nechať na ňo. Rozhodol sa nejakým spôsobom nevyjadrovať teraz, vôbec mediálne nevystupovať a nech sa rozhodne, ako chce. Je to jeho plné právo. My svoju robotu si robíme a áno, ja som tiež zachytil spoločné vyjadrenie prokurátorov na podporu Čurilovcov a je to naozaj veľmi, veľmi dobré, že za nimi stoja. Jan Stiránka, zdravím Jaro, nemáš pocit, že demokratov v tom enku ako si často začínajú citovať, že by im trklo? Alebo to mladý Šimečka vybavilo? Ako prosím ťa vidíš politický vývoj v jeseni? Vrať sa chystajú kadejaké rošady, ďakujem. Áno, chystajú sa kadejaké rošady, tiež som počul Taraba, že chce teda odísť od Danka, má blízko k Smeru a množstvo iných vecí sa chystá, čiže áno, chystajú sa, navyše sa hádajú jak psi v koalícii, len na rozdiel od tej našej koalície títo to dokážu aspoň navonok držať niekde pod pokrývkou, čo sa teda Sulíkovi s Matovičom nedarilo, žiaľ. No a čo sa týka toho, že v N-ku nás začínajú citovať, no akože úprimne si myslím, že teraz sa dostávame na úroveň, na ktorej sme mali byť od začiatku. Ako keby si tak pozitívne uvedomili, možno aj po tom mojom rozhovore tam, alebo po rozhovore Karela Hirmana, ktorý tam mal a tiež im povedal, že to robia dosť čudne, že jednoducho bez demokratov sa nedá vytvoriť väčšina koaličná, tak snaď im to ostane, budem veľmi rád. Patrik Jurnek, zdravím pán Naď. Chcel by som vás poprosiť, či nám viete mierne naznačiť, čo chystajú demokrati v septembri, respektíve na jeseň proti súčasnej zlovláde. No, chystajú množstvo veľmi silných aktivít, ale nechcem hovoriť viac, aby sme ich na to nepripravili.
A takisto sa chcem opýtať, či máte nejaké informácie o ďalších návrhoch súčasnej zlovlády, kde by chceli od občanov vybrať ďalšie nezmyselné poplatky. Vám i celému týmu demokratov držím palce a demokrati jediná pravá opozícia. Ďakujem pekne, pán Ďurnek. No áno, chystáme aktivity. Viete, že demokrati sú jednoducho, a dovolím si to povedať úplne otvorene, najaktívnejšou opozičnou stranou, aj keď nie sme v parlamente, či v regiónoch, či v štruktúrach, a či aj s tlačovkami, odbornosťou a tak ďalej. Čiže makáme, robíme, síce bez peňazí, ale o to úprimnejšie. Takže tak. No a čo sa týka nejakých ďalších zdaňovaní, áno, počul som o ďalších daniach, ktoré majú byť zavedené. Uvidíme, akým spôsobom to bude ďalej vyzerať. Mimochodom, zvýšená cena za diaľnice a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Akože naozaj čaká občanov Slovenskej republiky vytriezenie z tých nižších cien potravín, ktoré nám sľubovali. Tomáš Ondrejka, dobrý deň, pán, neuvažujú demokrati o poľskom riešení, kde zo zákona je priamo uložené samosprávam odstraňovať komunistické a fašistické pamiatky? Áno, to môžem povedať úplne otvorene, že táto vec bude súčasťou nášho programu. Jednoznačne sa potrebujeme zbaviť nejakých komunistických reliktov, ktoré tu sú. Prečo by sme mali nejaký komunistický režim tu ospevovať a vôbec sa tváriť, ako keby to bolo niečo pozitívne? No nie. Myslím si, že stačilo. Aj v Českej republike sa s tým dokážu veľmi pekne vyrovnať a mali by sme sa aj my. Silvia Krnáčová, dobrý deň, pán Naď. Videla som miernu zmenu a jemnú kritiku vládnej koalície v televíznych novinách na Markíze. Tuším, dva dni za sebou odvysielali aj váš názor, ale potom zase späť a nič moc správy. Myslíte, že by to mohlo byť jemné skúšanie reakcie vládnej koalície? Viete čo, aj teraz som pozeral televízne noviny na Markíze a akože úprimne, tak ako som ich veľmi rád pozeral v minulosti, tak teraz sa to pozerať jednoducho pre mňa naozaj dá veľmi ťažko. Je mi z toho smutno. A myslím si, že aj tým redaktorom Markíze je z toho smutno. Peter Machiniak, ahoj Jaro, prihlásil som sa k demokratom, vyplňal som všetko podľa návodu na stránke, ale dodnes nemám spätnú väzbu, či som to vôbec dobre vyplnil a či ste ma prijali za člena. No, Peter Machiniak, musím to preveriť, ale mala prísť spätná potvrdenie e-mailom okamžite po vyplnení na webovej stránke. To treba vytlačiť, vyplniť a poslať poštou. Ak toto všetko si spravil, tak si v procese a regionálni predstavitelia a okresní ťa budú kontaktovať. Ak ti to neprišlo napríklad potvrdenie, alebo to nemáš niekde v mailoch, to treba si na to pozrieť. Každopádne prosím, napíš mi aj správu kľudne, že tam nemáš tú odpoveď, ale si to urobil a musíme sa na to pozrieť. Môže byť aj technický problém, ale opakujem, 730 myslím členov, alebo koľko je presne to presné číslo teraz, tak funguje to dobre. Ja som za to veľmi rád. Všetky otázky tu už zazneli, tak len chcem popriať našej strane, nech sa aj naďalej darí a percenta nech naďalej stúpajú. Áno, bol ďalší prieskum od Focusu, tam sme išli prieskum k prieskumu opäť hore, už na 4,7%, zatiaľ najviac, koľko sme dostali od Focusu, takže krok po kroku je to ťažká robota, ale ideme na to. Richard Závadský, dobrý deň, pán Nádej, ja by som sa chcel opýtať na rekonštrukciu letiska v Sliači, prečo je to tak zdlhavé a ako je možné, že zo sumy zo spočiatku spomínanej 70 miliónov je teraz 160 miliónov, ak som správne zachytil. No, zachytili ste správne, pretože tých 70 miliónov, alebo koľko to plánovalo ešte Gajdoš, minister obrany, tak sa ukázalo, hneď keď som nastúpil, mi to povedali samotní vojaci, že množstvo vecí, ktoré je nevyhnutné, aby na to letisko bolo spravených, aby tam tie F-16 mohli byť, vôbec nebolo v pláne. No tak jednoducho sa musel ten plán doplniť o tie veci, ktoré tam musia byť, aby mohlo byť certifikované letisko. A áno, dneska sme niekde na úrovni plus minus 150-160 miliónov. No a teraz si predstavte, že keď robíte dom, keď stavate dom, tak jeden projekt na dom a trvá vám mesiace, kým začnete stavať. A teraz si predstavte, že je to projekt za 160 miliónov, kde tých projektov je 40. A vyjadrujú sa k tomu naozaj všetci, lebo to má zásadné dopady na región a tak ďalej a tak ďalej. No tak to trvá, áno. Ale Kaliňák má pripravenú všetku dokumentáciu a množstvo projektov sa už z toho zoznamu celkového urobilo a ďalšie sa budú dokončovať. Takže akurát, že to zobral z rúk NATO a bude to dávať súkromným firmám, ktoré budú s ním spriaznené. Takže asi tak. Druhá otázka od Richarda Závadského. Ak v prípade bojového konfliktu na nás poletia mierové rakety od niekoho, tak na čo sú nám lietadla F-16 a nové vrtuľníky, keď ich nebudeme vedieť chrániť na zemi? No, opäť to nie je pravda, pretože F-16 dokáže reagovať veľmi efektívne aj voči raketám, ktoré letia voči nám.
To je jedna vec. A druhá vec, ja som to hovoril už aj predtým, my máme množstvo opatrení na Slovensku zavedených spoločne s našimi spojencami, ktoré dokážu identifikovať takúto hrozbu a dokážu eliminovať. Takže nebal by som sa. Henten Niemand Kaliňák váha s podpísaním kontraktu na systém Barak. No tak on váha s tým kontraktom len kvôli tomu, lebo si ešte dohadoval, aby tam boli subdodávky cez jemu spriaznené firmy, aby sa na tom nabalili. Takže asi tak. Vy tu píšete, že nemalo by sa ako prvé zabezpečiť prioritne komplexná protizdušná obrana. Práve ten systém Barak je komplexná protizdušná obrana. Otázka je, koľko batérií sa kúpi. To je naozaj rozhodnutie. Minimálne 6 je potrebných. A ja si myslím, že toľko sa aj kúpi. A keby sa kúpilo aj 8, tak by to bolo len fajn. Namiesto zbytočných ďalších 4 stíhačiek, ktoré Kaliňák chce objednať úplne nezmyselne, tak namiesto toho mohol kúpiť ešte navyše ďalšie 4 batérie Baraku a to by pokrylo už naozaj Slovensko veľmi slušne. Ale teraz je tam on, tak nech robí rozhodnutie, aké uzná za vhodné, budúcnosť si to s ním vyrovná. Jana Siláková, ďakujeme za prácu, čo robíte namiesto parlamentnej opozície. Zvíťazí zlo, keď slušní ľudia budú ticho. Plánujete nejakú väčšiu akciu všetkých spojí všetkých demokratov s kráľov, napríklad na proteste alebo väčšom stretnutí niekde v centre Slovenska? Plánujeme. Plánujeme a čo skoro s tým pôjdeme von. Jan Halčík, Jaro, príď do Svidníka a natoč družstva. Voliči by uvítali tvoj záujem, videli by ich úroveň, ktorá nie je vôbec zlá a zabrali by z jary výjazdy k našim ženám. Na karafiaty by si mal vymeniť niečím originálnejším. Napríklad výherný los na mítingy demokratov do Bratislavy zdarma a Božie slovo so sladkosťou na pozbudenie. Realita je taká, že ja naozaj chodím po celom Slovensku. Fakt po celom Slovensku. Dneska som bol mimochodom na juhu v blízkosti Komárna. Chcem pochváliť pani zmrzlinárku v obci Tvoň, myslím sa volá. Tá obec, fantastická zmrzlina, špeciálne maková, bola geniálna, takže ak ju niekto poznáte, tak jej poďakujte. Bolo to veľmi milé stretnutie. Prečo nehovoríte už o bývalom riaditeľovi vojenského spravodajstva generálovi Balciarovi, pýta sa Klára Berry, lebo o ňom nič neviem, nesledujem ho, on sa nevyjadruje, je neviditeľný. Akurát vidím, ako jeho panstvo na strednom Slovensku, na Hore Hroní sa ďalej rozvíja, ale s tým ja nedokážem nič urobiť, takže asi tak. Ja som svoj názor na ňo nezmenil. Bol obvinený v tej kauze, myslím, vírus s vojenskou spravodajstvom, ak sa nemýlim, a myslím, že sa nemýlim. Takže nech si organične v trestnom konaní s ním vyriešia situáciu, ale opakujem ešte raz, ja polícii, žiaľ, pod vedením Šutaja, Ištoka a podobných jemu môžem len ťažko dôverovať. Pevne verím a dúfam, že ešte stále je tam veľa slušných policajtov, ktorí sa nechajú ovplyvniť, aj keď tie tlaky na nich sú šialené. Dana Benčík. Dobrý deň, pán Naď. Ďakujem za výbornú opozičnú prácu, ktorú robíte. Chcela by som sa opýtať, či, respektíve kedy, sa aj vo vašej strane začne hovoriť o školstve, potrebe vzdelania, vedy, výskumu. Už som mala takú otázku. Veľmi si vážim vašu otázku, pani Benčík. A poviem vám, že práve veda a výskum a školstvo bola topka v rámci plánu obnovy, ktorý robil Edo Heger. Práve táto oblasť bola top dôležitá. Si pamätám, vtedy Braňo Gröning prišiel za Edom a vypýtal si nejakú sumu, že on by chcel, aby toľko peňazí bolo v pláne obnovy pre školstvo a Edo hovorí, že ty neblázni a dal mu 5-krát toľko. Hej? Takže, lebo on ako premiér považoval školstvo ešte za dôležitejšie ako to, čo si samotné ministerstvo školstva naplánovalo. Takže tam išlo veľmi veľa peňazí a áno, súhlasím, to treba riešiť. Kvalitu pedagógov, systému vzdelávania a tak ďalej a tak ďalej. No ale vidíte, ako sa k tomu pozerajú teraz na to vo vláde. Gabriela Nemcová, ahoj pán predseda, čím to je, že demokrati majú konečne väčšiu pozornosť médií? Lebo nie sú žiadne voľby, takže už môžeme dostávať priestor. Lebo už nám nemajú ako pomôcť, hej? Takže keď bolo treba nám pomôcť, tak bolo ticho, tak aj teraz už nám pomáhajú. Ja som za to rád, ja si to vážim. Tomáš Kolesár, aký je váš názor na maďarské zjednodušenie podmienok, už som sa k tomu vyjadril. Peter Kopa, des a hrúza, čo robia títo sociálni zákeráci na všetkých úrovniach spoločnosti, drž sa Jarko. Ďakujem veľmi pekne. Mária Nováková, Jarno, kedy zmiznete z verejného života na Slovensku? Tak ja som na to aj pani Márii odpovedal už priamo v texte, že nikdy, lebo by som mafošom a zlú, ktoré nám vládne, ja takúto radosť nikdy neurobil. Takže tak. Weby Weber, ahoj Jaro, každú nedelu sa teším na tvoju liveku, veľa sa dozviem, čo sa deje doma i vo svete, správy už nepozerám, nedajú sa, držím palce demokratom a hlavne tebe, ste super, ďakujem veľmi pekne.
Walter Kirov. Ej, ale v tej Terchovej vedia pískať. Ja som Walterovi odpovedal, že neviem, čo sa udialo, lebo mi niečo ušlo, ale potom ste ma zahrnuli množstvom správ, kde ste ma informovali o tom a ste mi poslali video, ako vypískali Šimkovičovú, no tak už Terchovej ju vypískajú. Klobúk dole, Terchovci, ľudia Terchovej, za to, že ste to urobili, lebo ona pre kultúru na Slovensku neurobila, že absolútne nič, všetko likviduje, čo vie a potom sa chodí ukazovať a myslí si, že aká je hrdinka. Dobre, spätná väzba, dostala ju, celkom fajn. Ronald Ružička, dobrý deň. Mňa by zaujímala jedna vec. Ústavný súd konštatoval v rozhodnutí, že pri schvaľovaní trestného zákona bol porušený zákon ohľadne skráteného konania. Okrem toho aj generálny prokurátor porušil zákon pri 363. Pýtam sa, či porušenie zákona predstaviteľmi štátu, ktorí by ho mali v prvom rade chrániť, nie je protiústavné a takéto rozhodnutia by nemali byť platné. No veď áno, to je presne to, čo rieši Juraj Šeliga. Presne túto vec rieši, pretože naozaj problém je, že reálne si tu robí aj generálny prokurátor v podstate čo chce, lebo tam rozhodnutie ústavného súdu o tom, že tá 363 bola protiústavná, je platné, je relevantné. A Juraj dal trestné oznámenie a prokuratúra ho zhodila zo stola. Samozrejme, ako inak. Vladimír Dočasný, skvelý ťah so šutajovými hodinkami. Dalo by sa s tým ďalej pracovať? Cielenie na policajtov, napríklad letáčik s obrázkami a otázkou, postaral sa o vás rovnako ako o seba? Dalo. Dalo. Peter Brinza, opäť otázka na Ivana Korčoka, už som o tom hovoril, ale tu ešte raz. Podľa Fokusu by mali demokrati 13%, ak by sa Ivan Korčok rozhodol ísť k vám. Sám sa označuje za umierneného konzervatívca. Iná možnosť ako demokrati mi teda nevychádza. Je to jeho rozhodnutie. Ivan sa musí rozhodnúť. My ho radi privítame. On mentálne je s nami podľa mňa absolútne v jednote. Ľudsky sa máme radi. Množstvo kamarátov má u nás. Ale on sa musí rozhodnúť. To sa nedá, viete, že niekoho zviažete a tak. Keď sa Ivan rozhodne inak, tak sa rozhodne inak, keď sa rozhodne pre nás, má všetky možnosti u nás. Viete, my máme dobrú atmosféru v strane, veľmi dobrá nálada je, vidia aj ľudia aj v strane, že stúpajú nám preferencie, makáme, ste strašne zlatí, že nám posielate peniažky, že nám pomáhate prežiť. Jednoducho, taká dobrá atmosféra, ja som taký rád za tento kolektív a tak. Čiže u nás naozaj nie sú vnútorné spory, u nás nie sú hádky, u nás, viete, nemáme sa o čo hádať, lebo nič nemáme, takže každý máka naozaj dobrosrdečne a ja som za to veľmi rád a tá atmosféra mi veľmi vyhovuje, ktorá je u nás v strane a nemenil by som to za nič na svete, už vôbec nie za situáciu, že mohli by sme mať 8% a boli by sme rozdelení na 3 alebo 4 nejaké kolektívy a hádali sa vnútorne, toto u nás nie je a my si ideme svoje, krok po kroku, poctivo, zodpovedne, dobrá opozičná práca a výsledky to prinesie. Ahoj, Liven Day Aldeček. Ahoj, myslíte, že pre dobro veci a víťazstvo rozumu nad tuposťou pre opätovnú správnu a právnu cestu Slovenska nebolo by dobre spojiť opozíciu? Bez ega, bez vypočítavosti? No veď samozrejme, že áno, veď my to hovoríme celý čas. Úplne celý čas to hovoríme. Minulý rok sme sa o to snažili a nakoniec boli vysmiatí, že demokrati chceli spájať a nakoniec nikto s tými nešiel. No tak ale tak spájať sa môžete len s niekým, kto sa chce spojiť aj teraz. My hovoríme aj Ivanovi Korčokovi, som to povedal, on to vie. Ivan, spoločná kandidátka, bez problémov, budi líder tej kandidátky, demokrati ťa podporia. Jednoducho, poďme do toho, však jasne sa pospájajme, ale viete, ako nebudeme čakať do nekonečna, nebudeme čakať. Jednoducho, absolútne si budeme robiť svoju vlastnú politiku, tak ako to cítime. No a keď potom príde na lamanie chleba, tak demokrati určite podporia spájanie síl, aby neprepadli hlasy. Určite áno. Len to musí dávať zmysel. Nemôže to byť o tom, že niekto s silou mocou akože chce presadzovať seba a tak. Hej? Martina Ďuríková. Dobrý deň, chcela by som vedieť, ako pokračuje projekt rekonštrukcie Zemplínskej Šíravy. Držím palce demokratom a pokračujte o vynikajúcej práci. Pani Ďuríková, pokiaľ viem, Kaliňák absolútne pozastavil akékoľvek veci v tomto už na jeseň. Rieši kukuricu, zmenil projekt tak, aby on tam mal svoju kanceláriu a zrazu je drahší o 20 miliónov. Kto vie, čo tam všetko ide robiť, to rieši. Ale Zemplínsku Šíravu podľa môjho názoru do toho nechce investovať a na konci dňa podľa mňa bude chcieť to znova odpredať, tak ako to chceli urobiť predtým. Ale nechám sa prekvapiť, viem, že od jesene pozastavil činnosti na Zemplínskej Šírave. Uvidíme, čo príde ďalej. Keby, vám hovorím, keby dnes sme boli my pri moci, rekonštrukcia by už finišovala. Už finišovala. Dagmar Jankovičová, čo s Orbánom a Maďarskom v EÚ?
No, tak už som sa k tomu vyjadril, je to veľmi náročná situácia naozaj, lebo Orbán ako keby chcel, ako keby robil všetko preto, aby ho vyrazili. Fakt. Mária Galová, ja verím, že žiadna iná lepšia alternatíva nie je ako demokrati, ale zaujíma ma váš názor na súdkyňu, ktorá tvrdí, že po 10 rokov nikoho nezaujíma potrestanie skutku, kde to žijeme. No, to je, takýchto sudcov je viacero. Zdraví, ako dopadne ten môj súd s Blahom, kde teda, ak niekto ma bude sa presvedčiť o tom, že mi Blaha môže hovoriť, že som vlastizradca beztrestne, to znamená, že ma obviňovať z trestného činu, za ktoré je doživotie beztrestne, no, tak na to sa budem chcieť pozrieť, ale aj potom naozaj vo všetkých odvolacích konaniach vrátane EÚ, lebo odtiaľ potiaľ zase. Ale dneska sa sudcovia boja sa Smerákov, lebo tí sa im vyhrážajú otvorene a tak ďalej. Ne? Ale kto, keď nie sudca, by sa mal postaviť za spravodlivosť. Anna Hnátová, dobrý deň. Ako vidíte snahu terajšej vládnej garnitúry dotiahnuť Slovensko na východ? Nehrozí nám vylúčenie z EÚ? Zatiaľ nie, ale to, že de facto s nami už o ničom nehovoria, to je fakt. Marek Páleník, dobrý deň. Chcel by som sa opýtať, či čo poviete na variantu, že by pán Korčok išiel do demokratov a vytvoril by tlak na SAS, aby splynula z PS. Opäť, to sú špekulácie správa, zláva a tak ďalej. Ako, opakujem, Ivanové rozhodnutie, on vie, že my spolu komunikujeme, on sa rozhodne. Čomu môžem ja, lebo viete, niekto mu vie ponúknuť peniaze a niekto mu vie ponúknuť, ja neviem, percentá a tak ďalej. Niekto aj peniaze, aj percentá. My mu môžeme ponúknuť len férovosť a tvrdú prácu a poctivú opozičnú robotu a odbornosť. Lebo tej odbornosti máme naozaj požehnanie v našej strane, za to som veľmi rád. A preto žijeme ako strana, lebo veľakrát aj tie médiá jednoducho potrebujú náš názor, lebo nemajú lepších odborníkov a idú za nami. A toto vieme ponúknuť. Vlastná pána, ako hodnotíte čin 23 policajtov, ktorí sa postavili za Širilovcov, už som o tom hovoril. William Benkovský, dobrý deň pána, ako to bolo s ponúkou USA na Viper. To je dlhá otázka, týka sa, tu je otázka znie, môžete aj detaily, keďže v starajšej ponuke nie sú strely Hellfire. Vstúpil do toho niekto po zaslaní dopytu ministrom Sklenárom? Áno, je to dosť možné. Lebo v špecifikácii, ktorá bola zasielaná, pripravovaná, zasielaná za vlády našej, či už mojej, alebo potom úradníckej, tak sa s Hellfiremi počítalo. Takže je dosť možné, že keď prišiel Kaliňák, tak túto požiadavku zmenil. Vôbec ma to neprekvapilo. Najvyššie tie Hellfire rakety kupujú aj Poliaci, teraz aj Česi a úplne bez problémov. To znamená, Američania by nám ich tiež predali, keby sme ich chceli. Trála Gaviatik tu hovorí o 600 miliónov na vrtulníky, ale vôbec to tak nie je, lebo to je len shopping list, kde aj shopping list na stíhačky bol za 2,2 miliardy, nakoniec sa to kúpilo za 1,6 miliardy. Čiže čo si vyberiete, tak to zaplatíte, čiže žiadnych 600 miliónov. A či sa plánujú kúpiť aj nové tanky, je otázka. Áno, plánujú sa kúpiť aj nové tanky. Už my sme to mali v pláne, aj finančne kryté a chce sa kúpiť aj teraz. Takže tak. Jaro, vieš niečo o Trenčianskej nemocnici, kde sa našlo v potrubí Legionela a že za súčasnej vlády bolo pozastavené vyšetrovanie? Neviem o tom, že sa tam objavila Legionela v potrubí, tú informáciu nemám, ale viem, že firma veľmi blízka Hlasu to tam v minulosti akože opravovala, rekonštruovala a nechali tam staré trúbky s najväčšou pravdepodobnosťou. Takže asi tak. Štefan Dodok, pozdravujem ťa Jaro, tešíme sa, dnes tá Dolinková tzv. Rapotáčka sa len vyhovára, predrobí pre celé zdravotníctvo, je to katastrofálna ministerka zdravotníctva, naozaj to treba povedať. Monika Polivčáková, dobrý večer mladík, na jarmoku Stropkové mieril atrapov na Šukaja, hneď ho špacifikovala ochranka, policajta ste mohli vidieť, na každom kroku jarmok sa premenila defile Hlasu a policajtov. Dúfam, že tomu mladencovi ubližené nebude, nezdá sa mi, že porušil zákon. Čo si o tom myslíte? Nevidel som tú situáciu, neviem to posúdiť, ale viem, že celý ten teraz akože chodí po Slovensku a tvári sa, ale áno, kým viete, so mnou chodili dvaja ochrancovia a keď začala vojna, tak štyria, tak so Šutajom Eštokom chodí pomaly celá rota. Hej? Takže... Asi tak. No.
Vladimír, dočasný v prieskume Briana Korčoka už som sa vyjadroval, nechcem do Ivanom stále. Petr Gašparovič, dobrý deň, pán Jarona, chcem sa spýtať, či nemáte info, ako sa Kaliňák plánuje vysporiadať s ponukou na vrtuľníky, už som sa k tomu vyjadril. Maria Rubtako, ako vidíte prebiehajúce boje na Ukrajine, má ešte šancu Ukrajina vyhrať? Jasné, že má. Je to náročné, akože, ale jednoducho nie je to čierno-biele. Ani jedna, ani druhá strana to nemá jednoduché. Je nezmysel, tá vojna je celý nezmysel ako taký. A treba sa opýtať toho blázna Putina, že prečo začal. Johnny F. Dobrý deň, pán Naď. Aby to nebolo len o chválení, poďme sa pozrieť na správu NKÚ ohľadom nákupu zbytočných vakcín proti covidu. Dlhá otázka, ale skúsim to v rýchlosti. Európska komisia na čele s Ursulou von der Leyen dala nákup vakcín do utajeného režimu. Vie sa, že zazmluvnili 4,6 miliardy vakcín pre celú EÚ, ktoré musí odobrať každá členská krajina, teda aj my, a platiť až do roku 2026. Podľa šéfa NKÚ sme len doteraz vyhodili voľno k tomu 100 miliónov eur. Európska komisia na čele s Ursulou zabranila vlastným auditorom, aby vykonali audit zmluvu transparentnosť. To ja neviem, či zabranila vlastným auditorom, to by som si nedovolil tvrdiť. Keby tie vakcíny zazmluňoval Fico, nevyzeralo by to inak. Pre upresnenie, Slovensko musí zaplatiť za 15 miliónov vakcín, ktoré sme všetky ani nechceli. No, takto. Veľakrát to býva tak, že po boji je každý generál, ale len pripomínam to, akým spôsobom sme všetci túžili mať tie vakcíny čím skôr. Potom zrazu tu vznikol nejaký taký odboj časti spoločnosti proti očkovaniu. Ale viete, ja neviem koľko, či už 4 vakcíny, alebo koľko som dostal, no tak ak sme mali 15 miliónov vakcín a ak sa rátalo, že ja neviem, niekoľko miliónov ľudí bude zaočkovaných 3-4 vakcínami, no tak tie čísla plus minus sedia. To, že tam vznikla škoda, to je pravda, ale tá škoda kvôli covidu bola rádovo vyššia ako nejakých 100 miliónov, ktoré tu spomínate v súvislosti s vakcínami. A to ešte chcem pripomenúť, že tu sa v minulosti objednávali aj vakcíny na vtáčiu chrípku, neviem čo všetko, a to boli tiež obrovské sumy. Nebolo to jednoduché, však kto z nás poznal COVID, kto z nás vedel, ako nejakým spôsobom brániť, ochrániť ľudí. A zároveň presne to, ako hovoríte, pán Johnny F., obstarávala to Európska komisia, čiže tam nebol priestor na korupciu z našej strany. Čiže my sme zaplatili za vakcíny, ktoré sme si objednali, a tie išli ľuďom. U nás to nikto nerobil, ani Marek Krajčí, alebo kto to podpisoval, alebo Vlado Lengvarský, potom asi v druhom kole. Nikto z nich nemal tam priamy styk s peniazmi, lebo to išli peniaze do Európskej komisie a táto potom vyplácala. Čiže ak tam bolo nejaké pochybenie, nevylučujem to, ale nech to riešia orgány v Európskej komisii, alebo teda Európskej únie. Ale to nemá spoločné nič s našim nejakým zlyhaním. Ďalšia otázka, Anna Valková, či som videl srdečné privítanie v Terchovej, ministerke kultúry, áno, videl. Robomírka, vieš, čo je zvláštne, že Eduard Chmelár, ktorý založil európskych socialistov, dneska tí socialisti ich vylúčili z frakcie a samých seba kritizujú. Niekedy Chmelár kritizoval Smer. Jaro, teba mrzí, že Kaliňák sa píši tvojou prácou a ľudia si budú myslieť, že to je jeho práca, ukazuje techniku, ktorú si ty objednal. Nie, mňa to nemrzí, ja som rád, že sme objednali tú techniku, len ľudia môžu vidieť tie klamstvá, keď hovoril Pellegrini, že nič nemáme, že sme všetko rozdali a potom sa prišiel ako prezident pozrieť na prednastúpené jednotky s novou technikou a ukazoval mu Kaliňák tú novú techniku a Pellegrini hovorí super projekty modernizačné. Všetky podporujem, až za to, že všetky som spustil ja. Takže asi tak. Dalibor Tomko, zdravím, pán Naď, máme skoro najnižšie platy v EÚ, ale potraviny máme 105% z priemeru EÚ. Od roku 2006 nám to 70% času vládol Smer a Hlas. Presne tak, je to tak. Média, hlavná parlamentná opozícia skoro nerobia nič. Keby bolo na ich mieste Fico, tak je Slovensko oblepené billboardami a tak ďalej. No tak áno, viete, nechcem byť kritický voči opozičným stranám, však už každý vie, aká je realita. Ale ako my bez peňazí a bez parlamentných miest robíme trikrát takú opozičnú politiku, ako celá opozícia v parlamente dokopy. Robomírka, kedysi dávno sa Harabin sťažoval na Kaliňáka, že všetci vieme, z akého mafiánskeho prostredia Kaliňák pochádza. Tak. No, čo teraz povedať, hej? A teraz tu hovorí Robomírka o tom, že Harabin znova kritizuje Kaliňáka, že dodáva zbranie Ukrajine, viete, to je čistá psychiatria. Hej? A pritom podporovali prezidenta. Je to tak? Dobre. Myslím si, že všetko, čo ste posielali v priebehu dňa. No a teraz poďme sa pozrieť na to, čo posielate v priebehu live. Inak opäť veľa ľudí pozerá, som na to veľmi rád.
Marcel Baláš, Serus Jaro, decentralizácia RTVS, zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, zníženie trestov pre svojich ľudí, doživotná ochrana a pre premiéra a renta, čo ešte vlastne vymyslia, dokedy budú vládnuť? No, dokedy im to dovolíme? Dokedy im to dovolíme? A ja si dovolím povedať, že keby opozícia, to znamená PSA za KDH, neboli zabránili širšej spolupráci opozície v tých protestoch, tak tá vláda mohla mať oveľa vážnejšie problémy, možno, že dneska by už neboli pri moci. Lebo tie protesty mohli byť veľmi masívne, len vtedy sa ukázalo, že komu ide o vec a komu ide o stranické trička. To je tak. Karát Vacoma. Pozdravujem vás, Jaro a demokratov z USA. A držím vám palce. Možno, že Karát Vacoma, neviem. A držím vám palce. Každú nedeľu čakám na vaše správy. Verím, že všetko sa obráti v dobre, keď sa dostanete do parlamentu. Ďakujem veľmi pekne, ale našim cieľom nie je dostať sa do parlamentu. Našim cieľom je dostať sa do vlády, aby sme mohli náš program naplňať. Aj v tom je rozdiel medzi nami a súčasnou opozíciou, že nám nebude stačiť byť v parlamente. My chceme byť vo vláde. A urobíme preto absolútne všetko. Zdeno Sedlaček, ste vraveli dávnejšie, že Santusová sa na nejakej chate priznala a že to má niekto nahrané. Áno, je to pravda a je to súčasťou spisov, predpokladám. Vladimír Beňo, hovedo z Racovskej, prečo ešte nesedí? Neviem, prečo ešte nesedí Fico a spolu, naozaj netuším, pán Beňo. Monika Diaz, dobrý večer, pán Naď, myslíte si, že EÚ urobiť nejaké kroky proti Slovensku, ak Danko navštíví Rusko? Nie. A Danko navštíví Rusko, ja som rád za to a pevne verím, že tam ostane. Myslím, že by mu tam bolo akože veľmi príjemne a nám tiež všetkým, keby tam ostal. Viera Hubová, Hubková, pozerám a počúvam, teším sa, že vás vidím, ďakujem krásne. Zbojník Jebadlo. Tento názov je naozaj unikátny, vždy ma prekvapí. Jaro, aká je šanca, že pán Ivan Korčok príde do vašej strany demokrati? Už som o tom hovoril. Vladislav Šimpl, dobrá správa, Šimkovičová dostala na frak od Terchovanov, aspoň má spätnú väzbu, presne tak. Roman Ryba Rybanský, ahoj Jaro, bol to bohatý týždeň na udalosti, ja len toľko, chcem sa tebe a všetkým aktívnym členom demokratov poďakovať za prácu, ktorú robíte, no a parlamentná opozícia sa má od koho učiť. Ako sa to robí. Super robota, prajem všetko dobré, ďakujem krásne. Jaroslav Stojka, haló, pane, baví vás toto takto furt niekoho očierňovať? Skúste si nájsť priaznivcov inak, napríklad tak, že niečo pre nich urobíte. Pán Stojka, ja neviem, ja tu niekoho očierňujem, ja vždy len popisujem čistú realitu, ktorá je. A som veľmi rád, že aj vy to pozeráte. To je super, že sa to dostáva aj do vašej komunity. Prosím, aj komentujte, aj o tom hovorte ďalším ľuďom a možno, že časom sa aj vám oči otvoria. Bude to úplne fajn. Prepáč, že budem preskakovať všetky pozdravy, ktoré posielate, lebo toho je veľa. Marek Polonec, Karel Hirman, demokrati, skvelé odborne píše o kauze Lukoil, otvára oči a demaskuje propagandu Smeru. Je výborné, že demokrati majú skvelých expertov s obsahom ako Kiča, Náč, Šeliga, Meravý, Hirman a tak ďalej a tak ďalej. Áno, zabudol som aj ja Tomáša Meravého spomenúť, keď som hovoril o tých ekonomických expertoch. Naozaj super. Jaroslav Komara, pekný večer Jaro aj všetkým sledovateľom. Teším sa, že Ukrajina dostala prvé F-16. Zároveň by som rád videl, by som sa rád spýtal, či by Vikeland nemal to je Maďarsko, nemal opustiť Schengen, nakoľko otvára Maďarsko, Bielorusko a Rusko. Už som sa k tomu vyjadril. A bude to riešiť Európska komisia určite. Stále vás prosím, aby ste nereagovali na trolov a furt im tu nakladáte, ale nerobte to, prosím. Mária Badlíková. Robia presne to, čo ste robili vy. Matovič mal odkiaľ peniaze na ubytovňu v Trnave a tie mlyny už prišli na vás. Potite sa, čo? Naď, vy ste bol super člen vlády. Ešte, že ste tam, kde ste a už tu nešikanujete národ. A tam ostanete, už vás nikto nikdy voliť nebude. Pani Mária Badlíková, ja teda neviem, či má Igor Matovič nejakú ubytovňu v Trnave alebo nemá. Nesledujem jeho financie, ale viem, že podnikala, zarobil veľmi veľké peniaze. Ale vy ich určite zarábate tiež za Fica, lebo Fico vám tu doniesol lacnejšie potraviny a všetko, tak ste šťastná a tým pádom je to úplne v poriadku. No a tie mlyny, čo prišli, či sa potím? No potím sa, no lebo je okolo 30 stupňov. A to je jediné potenie, ktoré mám ešte potom, keď si idem zašportovať. Lebo viete, kto nerobí nič zle, tak sa nemá čoho bať. Ja som šťastný so svojou rodinou
a budem robiť všetko preto, aby sa mojej rodine žilo dobre v tejto krajine, aby sa mladým ľuďom žilo dobre v tejto krajine. A s Ficom to nejde. Viete, s Ficom to nejde. Ani s Pellegrinim to nejde. Katka Galička. Ako sa vám páčilo to, ako vypískali, už som o tom hovoril. Magda Tomová, dobrý večer všetci demokrati, opäť sme tu spolu a môžeme rozoberať, diskutovať. Každú nedeľu sa tešíme na livestream, trpezlivo odpovedáte na všetko, čo nás zaujíma. Ďakujeme za skvelú prácu, ktorú odvádzate v rámci strany. Ďakujem veľmi pekne. Pozerám ďalej, viete, to je, prosím, nereagujte na tých trolov, lebo potom je to komplikuje, tuto viete tie vaše otázky, lebo neviem sa cez to preklikať. Fíha, ale sa tu zbehlo množstvo primitívnych hejterov. No, lebo oni vedia, že to má veľkú sledovanosť, tak potrebujú to nejakým spôsobom znepríjemňovať, nesmiete si to všímať. Martin Zík, ako hodnotíte, že za Slovensko v hokeji už môžu hrať aj hráči z KHL? To je neskutočná hanba. Takto, no, v prvom rade chcem povedať, že aj môj syn hrá hokej, keby bol taký dobrý, že by dostával ponuky do zahraničia, tak by som mu určite za žiadne peniaze neodporúčil, aby išiel hrať do KHL. Alebo aj do ruskej ligy nejakej, alebo za žiadne peniaze. To, že tam niekto ide, je jeho rozhodnutie, ale tým pádom aj ukazuje nejaké hodnotové nastavenie. Hodnotové nastavenie, verím, že aj môjho syna a mojich detí bude také, že keď niekto je agresor, keď niekto je vrah, keď niekto nemá demokratický režim, keď niekto robí zlo svojim vlastným občanom a iným krajinám, tak do takej krajiny sa nechodí. Toľko k tomu asi chcem povedať. Iveta Penčuriková. Čím väčšia ryba v profilovke, tým primitívnejší koment. Presne tak. To je výborné. Ja som si to tiež všimol. A ešte mačičky, kvetinky a psíkovia. To je výborné, naozaj. Renáta Králová, pán Naď, klobúk dole, ste úžasní. Vďaka vám za tú pravdu. Ďakujem pekne. Romy Romčo, pán Naď, verím, že to máte s pánom Korčokom dobre premyslené a vytvoríte dobrý a zmysluplný projekt pre demokratického voliča. Viem, že toho veľa povedať nemôžete, ale myslím, že to bude dobre. Ďakujem pekne. Mária Pavlíková, ďakujem, pán Naď, za vašu prácu. Chcem sa opýtať, či nie je na čase, aby EU ostro reagovala na konanie Maďarska. Áno, už sme sa o tom bavili a myslím si, že aj bude. Milan Onišík, mal by odvahu Orbán vypísať Maďarsko referendum o vystúpení z EÚ? Nemal. Walter Kirol, Danko sa zase chce trepať do Kremla, už som hovoril, nech tam ide a nech tam ostane. Normálne, kedy si ho tam nechali, aspoň na 2 roky nech si ho tam nechajú. Niekde mohol byť do tej istej cely napríklad, kde bol Navalny, aby videl, ako to je príjemné, ako tam sa fantasticky žije. Vladimír Nino, dobrý večer, pán Jarunáť. Čo hovoríte na tie billboardy, ktoré rozrešali PS po Slovensku? Podľa mňa by mala byť obsah oveľa ráznejšie a jednoduchší, čo vy na to. Úplne súhlasím, pre mňa sú nepochopiteľné pre bežných ľudí, ale OK. Dostávajú žiadne náfrak za to, že nič nerobia celé leto, tak už som to naozaj videl mnoho, lebo v mnohých komentoch ma označujú, čo im posielajú, tak potom vidím, čo im tam ľudia píšu a oni sú nervózni z toho, že vidia, že demokrati sú považovaní za najaktívnejšiu opozíciu, no tak snažia niečo urobiť, tak sa rozhodli pre billboardy. Mať ich rozpočet, tak ich tých billboardov nie je 120, myslím, či koľko to hovorili, že rozvešali, ale dal by som ich 1200. A po prvé a po druhé, dal by som ich oveľa jednoduchšie, ale je to ich rozhodnutie. Samozrejme, oni môžu robiť takú kampaň, ako oni považujú za vhodné. Pýtate sa na môj názor, tak som mu povedal. Karolina Bortáková, pozdravujem, veľmi si vážim, že ste tu každú nedeľu, nech sa deje čokoľvek. Ďakujem pekne. Maroš Sakagočigoč, chcel by som sa opýtať, či majú bieloruskí občania možnosť vstúpiť na naše územie. Pred pár týždňami som totiž videl zájazdový autobus plný ľudí s poznávacou značkou Bieloruska. Áno, majú, pokiaľ dostanú víza, tak môžu prísť. Ale samozrejme na nejakú krátku dobu a tak ďalej. To, čo dávajú Maďari, je akože ako keby otvorený pobyt na roky. Držím palce, aby sa pán Korčok rozhodol pre demokratov. Helena Ďoriová, ďakujem veľmi pekne, uvidíme. Jaroslav Stojka. Tvoja huba vie len o Ficovi hovoriť. No, samozrejme, že bude o Ficovi hovoriť, lebo Fico rozkradol túto našu vlast za všetky jeho vlády na padrť miliardy eur. Všetky jeho garnitúry tu kradli. Tu sa zavraždil novinár za jeho pôsobenia.
jednoducho katastrofa, čo tu predviedol. Katastrofa, mafia prevzala túto krajinu. Takže budem to hovoriť, či sa to niekomu páči alebo nie, či sa vám to páči, pán Stojka, myslím, že sa voláte, alebo nie. Je mi to úplne jedno. Budem hovoriť pravdu. Ondrej Žištiak, starší. Dobrý večer, je úžasné, že si dokážete ukrojiť svojho vlastného času na úkor ľudí a streamujete tu, veľká vďaka. Viete, že mňa to veľmi baví, je to pre mňa taká forma relaxu a som za to veľmi rád. Peter Novovecký, pozdravujem pán Naď a pýtam sa, kedy začneme pracovať s profesnými skupinami v strane demokrati. Pán Novovecký, my už ich rozbiehame, už na tom robíme, len viete, to je tak, že máme 730 členov, čiže potrebujeme upraviť trošku stanovy, ale na samotných komisiách sa už začalo robiť a postupne budú pre rôzne oblasti. Čiže robíme na tom tak, ako som slúbil. Aj veľa výstupov na tlačových konferenciách, ktoré dnes vidíte, už vychádzajú od jednotlivých odborníkov. Helena Silvašiová. Kto by už od takého zmrda, zradcu a rozpredávača vojenských lietadiel, kto by sa už od takého zmrda, to je gramatický zmysel, vojenských lietadiel pýtal? Radšej choď dakde do Ilavy, ty prasacia hlava, ty si klamár ako jeden súd obrovský. Pani Silvašiová, máte zjavný problém s gramatikou, narátal som tam asi 10 chýb, ale keď chcete vy písať Kaliňákovi, prečo to píšete na moju skupinu, na môj profil? Keď hovoríte o ňom, tak mu to kľudne napíšte priamo. To je úplne v pohode. Lebo takto to dopadne tak, viete, že vám musím sa zablokovať po skončení tejto liveky. No a bude mi to veľmi ľúto, ale viete, ľudí, ktorí používajú nadávky a ktorí nevedia napísať ani jednu vetu bez gramatické chyby, tak takých tu nebudeme nechávať predsa však. Nositeľ mieru. Pekný večer. Čo bude, ak Orbán a Fico obmedzia alebo zastavia dodávky elektriny pre Ukrajinu kvôli ropovodu? Viete, čo bude? Budete platiť väčšie dane, pán nositeľ mieru. A my všetci. Lebo keď Fico zastaví elektrinu pre Ukrajinu, viete, tú elektrinu my na Ukrajinu predávame. Oni nám za ňu platia, máme prebytky a Ukrajina nám za ňu platí. Keď ju prestaneme dávať, tak im bude dávať nejaká iná krajina prebytky a my budeme mať menšie príjmy do štátneho rozpočtu a tým pádom budeme musieť platiť väčšie dane. Takže to sa stane. Ale viete, taký hlupák ako Fico, on by to kľudne bol schopný spraviť. Takže by ma to vôbec neprekvapilo. Asi toľko k tomu. A keď potrebujete nejaké ďalšie informácie, k tomu kľudne sa obráťte na Karela Hirmana, ten vám to veľmi rád vysvetlí, veľmi do detailu. Dana Fošnárová, pán Naď, pozdravujem a prajem vám veľa síl, ďakujem krásne. Petr Šeliga, držím vám palce a stále podporujem demokratov, veľmi si to vážim, ďakujem, ste zlatí. Diana Lackovič, Jaroslav, vy ste top, s dušami hovoríte, ďakujem veľmi pekne. Ďuri Šeliga pozerá. Ďuri, pozdravujem ťa. Dúfam, že dnešná tvoja kanoistika, či čo si to robil na Dunaji, prebehla v poriadku. A tak sa na teba teším. Dana Lavin. Pozerám live z Nemecka. Fakt verím, že rozumní ľudia podporia všetky nutné kroky k tomu, aby kriminálne zložky konečne opustili vládne pozície. Tak verím aj ja, že sa dokážeme nejakým spôsobom poprepájať. A spoločne dokážeme zmeniť vládu. Miroslava Majerová, dobrý večer pán Naď, chcem sa pripojiť k vášmu názoru na otváraciu ceremonie olympiády. Presne ste to pomenovali, je to vec názoru a zneužívajú to zase len ľudia na rozdelenie spoločnosti a odvádzanie pozornosti od reálnych problémov. Presne tak to je. Vydržte, hlavne práca v regiónoch je super, pekný večer, ďakujem krásne, áno, regióny sú pre nás absolútna topka. Andrea Obertová, pozdravujem pán Naď, ďakujem za vaše super liveky, ďakujem pekne. Dušan Stráňavský, pán Naď, vy ste dobrý klamár. No, prosím vás pekne, a mi poviete aj v čom klamem, lebo viete, to, že o mne klame, Kaliňák, Fico a kadejakí tí tam sociálni demokrati karpatského typu, to viem. Ale povedzte mi, v čom ja klamem. Lebo viete, hovoriť o mne, že som klamár, ale potom nedať ani jeden jediný príklad, tak to je ťažko. Zuzana Sabo Rusnáková, ahoj Jarko, pozdravujem z Rožňavy a teším sa na skoré opätovné stretko, napríklad v kláštore ako minulé. Minulú sobotu mi bohužiaľ nevyšlo dôjsť do Krásnohorskej Dlhej Lúky a Betliara. Držím palce v boji proti hydre. No naozaj v Krásnohorskej Dlhej Lúke a na Betliari bolo super. Takže škoda, ale bolo výborné. Miroslav Chreno, jediný správny a energický líder City Jaro. Ďakujem pekne, nemyslím si, že som jediný, ale snažím sa. Danka Dada. Jarko, chcem sa spýtať, aký máte názor na Mareka Krajčího. Mne sa ako minister zdravotníctva páčil. Nemám na ňo nejakú výčitku alebo niečo. Boli sme veľmi dobrí kolegovia, považujem ho za priateľa.
podľa mňa ťažko už teraz, viete, že spätne, ale ten Sputnik sa nemal voziť. Naozaj nie. Len ja viem, že Marek robil všetko preto, aby zachránil čo najviac ľudských životov, tomu rozumiem. Chytil ten COVID, to bolo peklo. Ale tam vtedy, viete, to tam Dimeši do toho bol zapojený a kadekdo, akože ten Sputnik, to bola veľká chyba. Spätne to hodnotím tak, ale nie Mareková, skôr Igorová a ďalších, ktorí na tom nejakým spôsobom trvali a mimochodom všetci koaliční lídri okrem Veroniky Remišovej to odsúhlasili. To chcem povedať úplne na rovinu. Čiže ak dneska niekto hovorí, že to tak nebolo, tak klame. Jan Hic. Ahoj, ja rozdravím všetkých opozičníkov, pozerám ťa stále, veľakrát aj mimo živého vysielania. Ja to vidím tak, že bude horúca jeseň a preto by sa mala celá opozícia spojiť a pripraviť na mítingy mafiu koalície Zastaví jedne ulica, držím palce. Hovoríš mi absolútne z duše. Takže tak. Maria Galová, presne som rada, že to ste vysvetlili, ako to je s tými vakcínami. Bol to boj o získanie a teraz je to tak, že vzniká škoda, ak by neboli zabezpečené, tiež by sme reptali. Presne tak to je, áno. Veľmi pozitívne reakcie od vás, množstve, ďakujem vám krásne. Panna, ďakujem za každú odbornú odpoveď, je príjemné počuť pravdu, pekný večer, hovorí Daniela Sikorová. Ďakujem veľmi pekne za to, Alžbeta Kyselová tiež. Množstvo z vás naozaj reaguje veľmi pozitívne, ste veľmi zlatí. Tých trolov si nevšímajte, mne to nič nerobí naozaj, ja som na to tak zvyknutý na tieto ich brigády, ktoré robia, že to je úplne v pohode. Miroslav Otrubný ešte píše, demokrati ste super, držím palce. A Tibor Suléni píše, skvelá liveka pána, ďakujem za všetky informácie za posledných 7 dní. Správy v televízii už vôbec nepozeráme. Demokrati, držme spolu. Ďakujem krásne. Priatelia, oddychujme trošku, ale držme dohľad nad tým, aby naša spoločnosť bola naďalej demokratická, aby sme jednoducho mohli žiť v slobode a v demokracii, lebo to je alfa omega. Hlavne kvôli našim deťom. Najmä kvôli našim deťom. Jednoducho, to je niečo, ja si neviem predstaviť, že by som neurobil všetko preto, aby moje tri detičky žili v slobode a v demokracii v budúcnosti a v miery. A preto potrebujeme zastaviť Putina a preto potrebujeme zastaviť Fica. A keď sa nám podarí urobiť tieto dve veci, tak život v celej Európe aj na Slovensku bude výrazne lepší. Držte sa, teším sa na vás opäť ďalšiu nedeľu a keď ma budete niekde vidieť v priebehu týždňa, tak ľudia sa ku mne prihovorte. A ja vás budem priebežne informovať, ak budem mať niekde cestu. Ale viem, že demokrati chystáme v priebehu týždňa nejaké výjazdy, bude o tom informovať určite aj Ďuro Šeliga, Edko Heger a tak ďalej. Takže vidíme sa kade tade a kdekoľvek ma uvidíte, tak sa ku mne prihláste. Majte sa krásne, držte sa a prajem ešte pekný večer a všetko dobré. Ahojte.